mi niekto ku koncu dňa udrbe topánky, že bosy pôjdem, nie z plavárne na intrak. Za starými prídem, čo tam sú, tie sa na mňa ledva pozreli, klasika slovenská, že čo ja chcem, akože, že tam proste prídem, čo od nich chcem. Že boty mi niekto utrkal asi, že či není možné, aby upratovačka ich zobrala, alebo čo. A že to bez šance, že niekto z ich, aby to zobral, že vôbec, že to je moja vina, že som si ich tam nechal a nedal z ich z toho skrinky. Ale že tak idem tam pozrieť, nie, ešte možno fakt som ich iba prehľadol, aj stará so mnou šla. A ona takú pičovinu zajebala, nie, že či som si ich nedal do svojej skrinky a zabudol som na to. Ja si poviem, že čo starej na hlavu, akože plieska. Ale ale že dobrý nápad, že skrinky pozrieť, nie? Že či náhodou ich niekto akože tam nedal, ak mu ich zavadzali. Pozerám skrinky a v skrinke boli odložené. Ty kokos. Neviem, či si tam niekto odložil, že si ich cestou späť zobere,